Dobre, majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, zdravím pri ďalšom videu a dneska tu máme video, kde si ideme odbaviť Instagram, lenže ešte predtým vám chcem povedať, že choďte pozrieť Instagram, mám tam super veci, dám tam aj Instagram, tak tam vás bude dosť a ešte taký disclaimer. Teraz sa budem asi na chvíľu venovať nejakému tomu Instagramu a takýmto veciam. Na chvíľku odídem od toho Instagramu, to je aj taká vlastne správa pre slušných súd, na chvíľku idem preč od Joja, ale nebojte sa, zasa tam vrátim. Len teraz na chvíľu, hej. Vrátim sa k tomu Instagramu, nebojte sa, teraz idem na chvíľu preč, pretože... A presne, máte tu aj trošku asi Instagram teraz, ale už bude lepšie dosť. Open from here, musíme to otvoriť. Je to poľský mixer Mozos Pro Kit 700 M2, takže Mozos Pro Kit 700 M2. Taký smrad vyhoril. Dobre, máme nejaký Instagram, asi na zmontovanie alebo niečo. Tak, túto penovú mačku na mikrofón. Tak máme hlavný stojan na mikrofón. Máme tu USB-čkový kábel na mikrofón. Pôjde držák na mikrofón. Hlavný mikrofón. Neviem, či to je dobre počuť, lebo dosť tu šuští celé. Stojan na mikrofón. Asi by som skončil tento záver, pretože to chcem dať si tu na takú poličku, na ktorej má strašne veľký bordel. Mám tu dve klávesnice, z ktorých 700 funguje. Čakajte, niečo dobre zaber. Tam dve klávesnice, z ktorých 700 funguje, ešte trocha dobrá, ale aj stará. Druhá nefunguje, má vypadnuté háčko, má vypadnuté medzeru, má vypadnuté Windows, má vypadnuté CTRL, dačo také. Dobre. Myslím, že môžeme ísť na ten Instagram a nejak poskladať ten mikrofón do kopy. Takže spúšťam Instagram 3, 2, 1. Hello there. To je dvojitá diera v stole, hej. Mám tak bezť, že to máme... Mám to zapojené a ideme vyskúšať ešte Instagram, takže dáme si... Záznam 22. No a myslím, že aj sme v mikrofóne. Toto je zvuk mikrofónu. Toto je zvuk mikrofónu. Je to dobré, že? Personálne nastavenia. Viete čo? Mám taký pocit, že sme dneska si chill sme šponili a môžeme ísť štrihať. Určite ma sledujú na Instagrame, tam dávam otázky o tom, že o čom chcete mať gamepe na polaj. Je to polský mixer. Dobre, majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu. Choďte pozrieť Instagram.